teraz už prejdeme k tej diskusnej časti nášho dnešného večera. Čiže ja by som vás teraz poprosil, aby ste potleskom privítali jednotlivých členov nášho diskusného panelu, ktorí dnes večer prišli a podelia sa s nami a s vami o svoje myšlienky a idei. Takže ako prvého volám na pódium pána Vladimíra Boleka, portfólio manažér IAD Investment, správcovská spoločnosť. Dobrý večer. Potles pre pána Stanislava Pánisa, analytika GNT banky. Privítajte prosím aj pána Romana Scherhaufera, Chairman of the Board European Investment Center. Ešte jeden potles pre pána Michala Valentíka, hlavného investičného stratéga ČP Invest, investiční spoločnosť. A ešte jeden potles pre pána Petra Világiho, senior analytika FinCentra. Ako už je zvykom v týchto diskusiách, ako náhle budete mať vy akúkoľvek otázku, čokoľvek vás bude zaujímať, alebo pripomienku, alebo váš vlastný postreh, stačí zdvihnúť ruku, dostanete slovo, mikrofón je vzadu. Budeme veľmi radi, keď sa do tejto diskusie zapojíte a tým pádom bude zase o niečo bohatšia. Ja som si, páni, pripravil na vás také 3 základné témy a týkajú sa primárne toho, čo nás čaká do budúcnosti, lebo to, čo sa stalo minulý rok, už väčšina z nás vie. A hneď tá prvá vec, ktorú som sa pýtal, je, aký je výhľad vlastne pre eurozónu, jednak aj s ohľadom na to, čo sa momentálne deje v prípade Grécka, prípadne ako sa vyvíja kurz eura voči americkému doláru. Čiže z tohto pohľadu, ako vo všeobecnosti vy vidíte výhľad pre eurozónu a región, v ktorom fungujeme. Možno začneme vami, pán Bolek. Náš pohľad na eurozónu je v podstate asi v zhode s tým, čo udáva väčšina analytických domov, respektíve sa pozeráme na to, že tá eurozóna má pred sebou nejaké obdobie naozaj relatívne nízkych sadzieb, ktoré sú podporené tým kvalitatívnym uvoľňovaním, ktoré bolo prijaté v masívnom objeme. Tie trhy čakali o niečo menšie číslo. To konečné číslo, ktoré pán Draghi povedal, trhy mierne prekvapilo, by som povedal. To znamená, že tá reakcia v celku akciových trhov na to zverejnenie bola pozitívna. Na druhej strane, ako keby musíme odlišiť to, že na tom trhu v tom okamihu ako keby začal vyhrávať ten sentiment nad tým fundamentálnymi ukazovateľmi, pretože to hospodárstvo tej eurozóny naozaj stagnuje. A je otázka, že či to kvalitatívne uvoľňovanie mu v dostatočnej miere bude silná injekcia na to, aby dokázalo sa pretaviť nejaký rast. A keď si zoberieme príklad spoza Atlantiku, tak tam ten efekt nastal, len tá štruktúra tej ekonomiky je odlišná. A keď to pretavíme na vývoj akcií, tak to P ratio európskeho trhu je na nižšej úrovni ako amerického, čo by mohlo evokovať to, že tie európske akcie majú ešte nejaký priestor na rast. Na druhej strane ten rast po relatívne dlhom období rastu už je v celku obmedzený a určite sa nedá čakať do Európy, že by dokázala robiť v tomto roku nejaké masívne výnosy, čo sa týka akciových trhov vo všeobecnosti. Pán Pánis, možno aj doplňujúca otázka. Okrem toho, teda, ako vidíte eurozónu, do akej miery môže ohroziť ten vývoj situácia na Ukrajine a v Rusku celkovo? Tak začnem tým Ruskom a Ukrajinou. Ja si myslím, že tie faktory a tá nervozita a ten vývoj v Rusku a v Ukrajine je do značnej miery už započítaný v trhoch a zohľadnený v cenách. Takisto sa počíta s určitými rizikami, že ten konflikt tu bude ešte nejaký ten čas bublať, keď pravdepodobne nemalo by prísť k nejakej úplnej eskalácii a otvorenej vojne. A s týmto počítame ako za základným scenárom. Ak sa to tak stane, tak na tú Európu by to nemalo mať až taký veľký dopad. V podstate aj keď je ruská ekonomika relatívne veľká a tento rok zažije pravdepodobne hlbokú kontrakciu, kde si okolo 4 alebo 5 %,
Na druhej strane máme tu extra nízke ceny energií a ropy, čo by malo mať v sumáre, alebo keď to spočítame, pokles ruskej ekonomiky a extra nízke ceny ropy, tak agregátne by to malo celkovo európskej ekonomike pomôcť. A tým pádom môžem nadviazať na to, že ako my vidíme tú európsku ekonomiku, ja by som to označil asi slovom, že opatrne optimisticky, že keď si pozrieme na ten vývoj v minulom roku a očakávania rastu v tomto roku, tak predsa len to oživovanie by malo nastať, aj keď bude možno, že o niečo pomalšie, ako sa pôvodne očakávalo, ale ten rast eurozóny v tomto roku bude rýchlejší ako v predchádzajúcom, nehovoriac o roku 2013, keď tu bola ešte v podstate recesia. A plusom by malo byť špeciálne pre eurozónu pokles kurzu eura na devízových trhoch, ktorý by mal výrazne pomôcť predovšetkým exportujúcim podnikom. Výrazný boost alebo výrazná pomoc k rastu by mali byť nízke ceny energií a ropy, čo si myslím, že sú dosť zatiaľ podceňované faktory na akciových trhoch a vo všeobecnosti medzi ekonómami. Takisto plusom určitým obmedzeným by mala byť aj tá pomoc od Európskej centrálnej banky v podobe plnohodnotného kvantitatívneho uvoľňovania a predovšetkým z toho uhla pohľadu, že zastaví to pokles inflačných očakávaní, pretože pokiaľ klesajú inflačné očakávania, tak zadlžené subjekty majú tendenciu splácať svoj dlh, pretože v čase deflácie alebo nízkej inflácie rastie dlhové bremeno. A takisto už vidíme, že postupne sa začína oživovať európsky úverový trh, čo by takisto viac úverov sa rovná viac investícií, čo by tým pádom takisto malo pomôcť európskej ekonomike. Samozrejme, že to kvantitatívne uvoľňovanie pravdepodobne nebude také efektívne ako v Amerike, pretože tam sa väčšina spoločností alebo väčšina ekonomických subjektov financuje práve prostredníctvom dlhopisových trhov, zatiaľ čo v Európe je to predovšetkým prostredníctvom bank a úverov. A čo povedať teda ešte k tým akciovým trhom v Európe? Si myslím, že pokiaľ predpokladáme, že ziskovosť spoločnosti alebo korporátneho sektora v Európe by mala ďalej rásť aj vďaka tomu nízkemu euru, aj vďaka lacným cenám alebo nízkym cenám ropy. A ak ostane len nezmenená valuácia trhov, to znamená, že pomer ceny k ziskovosti a ziskovosť firiem bude rásť, tak je tu priestor preto, aby aj tie akciové trhy v Európe rástli a dokonca prekonali aj výnosnosť akciových trhov v USA. Keď sa pozrieme na to, ako to bolo minulý rok, tak Európa, napríklad ten paneurópsky index STOXX 600 len stagnoval, zatiaľ čo S&Pčko rástlo. Že z tohto pohľadu ja si myslím, že Európa má dobré šance, aby po niekoľkých rokoch zaostávania konečne prekonala aj výkonnosť akciových trhov v USA. Čo sa týka dlhopisových trhov v Európe alebo v eurozóne, tak vidíme, že v podstate tie výnosy sú na historických minimách. Dokonca aj slovenský 10-ročný výnos sa pohybuje kdesi okolo 0,8-0,85%, čo je absolútne dno. Takže predovšetkým vláda bude mať z toho radosť, že sa môže lacnejšie zadlžovať. A to asi možno na úvod stačí. Možno, pán Šrafer, na vás otázka. Zatiaľ to vyzerá tak, že Európe by sa mohlo dariť trochu lepšie, ako sa jej darilo. Možno, že je tam potenciál pre rast akciových trhov. Ako by mali sa investori, ktorí reálne rozmýšľajú nad tým, kam vložiť peniaze, stávať k tomuto roku z pohľadu vlastne vývoja Európy a Ameriky, keď si napríklad zohľadnia to, ako sa bude vyvíjať kurz eura voči doláru, mali by robiť nejaké zmeny v tom, ako majú nastavené portfólio, alebo ani nie? Takisto predpokladám, že kurz dolára voči euru bude aj v tomto roku posilovať. Je to podľa mňa skôr ale dané, bude dané zvyšujúcim sa vlastne rozdielom úrokových sadzieb na dolári a na eure. To si myslím, že bude taká jedna asi taká zásadná vec, ktorá bude ovplyvňovať kvantitatívne uvoľňovanie. Z tohto pohľadu si myslím, že tam nejakú veľkú rolu nehrá. To kvantitatívne uvoľňovanie, môj názor zrejme asi dosť ľudí už pozná, samozrejme je to veľmi veľké zlo, čo sa tu samozrejme deje, ale povedzme,
povedzme, môže to zabrániť takej tej, možno alebo podporiť tú psychológiu v tom, že teda nepríde naozaj k nejakomu prudkému poklesu spotrebiteľských síl, nejakej deflácie, čoho sa teda ekonomovia obávajú, aj keď nikde nebolo teda preukázané, že čiže deflácia je proste niečo naozaj zlé pre ekonomiku, záleží samozrejme ako trvá, v ktorých sektoroch sa objavuje. Ku podivu, ale európske akcie, povedzme, vidím relatívne pozitívne, ale z iných dôvodov, práve povedzme, klesajúca cena ropy a samozrejme aj ten klesajúci kurz eura môže pomôcť európskym akciám a nejakým spôsobom tú maržovosť vlastne európskych akcií, respektíve európskych podnikov teda zachovať. Z tohto si myslím, že bude ale dôležité, povedzme si, aj vyselektovať určité sektory, teda skôr sa prikláňam, povedzme, k nejakým defenzívnym sektorom, ktoré, povedzme, sú viac naviazané na tú ropu z titulu, povedzme, zabezpečovania dovozu, distribúcie základných potravín, jednoducho tieto cyklické tovary. Takže tam si myslím, že áno. Nepredpokladám ani, že by povedzme nejaké úrokové sadzby v Amerike nejako prudšie vzrástli, pretože to väčšinou zapričiňuje pokles cien akcií small capov, proste malých spoločností, ktoré sa presne, ako kolegovia povedali, financujú cez kapitálový trh a mohlo by im to predražiť, jednoducho to financovanie. Myslím si, že v budúcom roku nepríde k nejakému zase prudkému zvyšovaniu úrokových sadzieb. Čo sa týka, som zabudol, čo ste sa pýtali? Ja som sa pýtal, že či je to dôvod na to, aby ľudia, ktorí majú nejak spravené portfólio, tak sa teraz zamysleli a povedali si, že tak asi sa bude nejako inakšie vyvíjať kurz, to znamená napríklad viem zarobiť viacej na amerických akciách, alebo naopak to, čo hovoríte vy, že potenciál možno väčší v tej Európe, takže by som ten kurz až tak moc neriešil. To som sa chcel spýtať. Ten kurz pre bežného investora, ktorý proste investuje, povedzme, dlhodobejšie, to je proste vždy otázka disciplíny. Jednoducho nemá sa špekulovať na menové riziko, pokiaľ sa bavíme o eurovom investorovi, ktorý má svoje príjmy, výdaje v eurách. A ako zašpekulovať sa na to dá, ale zase nemyslím si, že to príde až tak k takému nejakému prudkému, povedzme, zhodnoteniu, že by to bolo niečo zaujímavé. Skôr si myslím, že pre bežného investora to nie je povedzme moc vhodné. Pán Letík, možno pohľad od vás. Vy ste tak ako pochybovačne sa pozerali na tému kvantitatívneho uvoľňovania, ale ja mám aj takú jednu provokatívnu otázku, že či tento rok bude poprvýkrát česká koruna a slovenská koruna 1:1. Jednou tu otázku, jak ste říkali. No, tá provokatívna bola, že či bude prvýkrát od rozdelenia 1:1 česká a slovenská koruna, ktorá slovenská teda nefunguje, ale akože či to bude 30. Jestli to bude 30, tak některé investiční domy říkají, že ano. Víceméně většina našich fondů je zajištěných, takže já nesleduju kurz koruny vůči euru. Víceméně mě to ani moc nezajímá, spíše mě zajímá koruna k dolaru, protože tam jsou větší výkyvy a jelikož duší jsem trader, tak a nerad pákuju, tak a mý portfolio svoje osobní mám v dolarech, tak mě zajímá spíš ten pár. Takže jestli to půjde na 30, ať to jde, ať z toho má někdo radost nebo ne, mně to je jedno. Jednak moje osobní finance nemám v euru a naše fondy jsou měnově zajištěny, takže tento měnový pár mě netankuje takzvaně. Jo? Takže na to bych asi odpověděl takhle. A druhá otázka bola, že ste teda pochybovačne sa pozerali na ten názor na to kvantitatívne uvoľňovanie, že je to také, ako ste to povedali, že strašné zlo? To je jedno obrovské zlo, samozrejme. Tam potom sa môžeme pobaviť, povedzme, o nejakých dôvodoch, že komu to prospieva, kto na to teda tlačí, ale určite to neprospieva trhu a ekonomiky ako takej. Já s tím, nevím, jestli s tím můžu souhlasit, protože jako ekonom nedokážu říct, co je dobré a co je špatné. Já dokážu říct, jestli je něco efektivní nebo neefektivní. A to ať potom jako lidi si řeknou sami, jestli to je dobré nebo ne. Já říkám, že kvantitativní uvolňování ze své definice nebo zvyšování peněžní nabídky efektivní není, protože dochází k špatné alokaci vzácných zdrojů. A tedy jako ekonom musím ukončit to své povídání a ať si každý určí, jestli je dobré dobře alokovat zdroje efektivně, anebo není to dobré. To já jako z pozice ekonomické vědy nedokážu říct.
A potom posledná otázka, teda tá, ktorú dostali všetci ostatní predtým, to je, že ako vy vidíte ten vývoj v regióne, teda nielen eurozóny, keďže Česko nie je členom, čiže aké máte vy očakávania na tento rok? Tady už byly řečeny různé důvody, kvantitativní uvolňování, potom nízká cena ropy a že z tohletoho pohledu můžeme říct, že pro riziková aktiva je to pozitivní. A já se na evropský trh v současné chvíli dívám neutrálně, nebo jako taková pozitivní nula neutrální, protože se nedomnívám, že bude mít to kvantitativní uvolňování nebude mít takový vliv a ani snížené vstupy firem nebo větší koupěschopnost poptávky. V Evropě jsou pořád strukturální problémy a vlastně snížená cena ropy bude takový jako jednorázový šok nebo takový pozitivní šok na ekonomiku a to kvantitativní uvolňování nebude takovým způsobem fungovat a říkají to i centrální bankéři, říká to i Mario Draghi, říká to šéf Bundesbanky, že měnová politika bude fungovat jenom krátkodobě v Evropě, že Evropa musí udělat, nebo politici musí udělat reformy především na trhu práce a pořád nikdo nic nedělá a to je prostě špatně. Takže jestli se budeme bavit, jestli v roce 2015, v letošním roce, eurozóna udělá 1% nebo 0,5% nebo 1,5%, je úplně šumafuk, je úplně jedno. Důležité je, aby v tom dlouhodobém horizontu to prostředí bylo zdravé. A to prostě v Evropě není. A proto říkám Evropa OK, nula, pozitivní nula, mírně neutrální. Z tohto pohľadu, keď sme sa trochu dostali do tej politiky, aj keď by to nemalo ísť moc do politiky, lebo potom sa v tom stratíme a zistíme, že aj tak nikto nič nechce spraviť. Tak jedna otázka z tohto pohľadu, že je dôležité, aby bol tlak na štrukturálne reformy, tak to kvantitatívne uvoľňovanie je ten efektívny spôsob, ako tlačiť na to, aby boli reformy, alebo je to zase len kupovanie času na to, aby sme si... Přesně, je to kupování času, odklepnutí té plechovky prostě do budoucna a je úžasné, že Itálie a Francie a Španělsko si můžou refinancovat svoje dluhy v roce 2014-2015 za takhle nízké za vlastně úrokové sazby nebo za nízký výnos, co musí za to platit. Jenom Itálie si 35% HDP nebo dluh ve výši 35% HDP jí bude maturovat, nebo jí maturoval minulý rok a letos. Takže je taková pěkná souhra. A když vás nic netlačí, tak samozřejmě nejste nucen dělat žádnou reformu. Takže když budu krátkodobě, bych chtěl, aby tady byl masakr na tom trhu, tak to bude jedině dobře, protože pouze když se na trhu něco děje a opravdu vám teče do bod, tak začnete být schopný dělat změny. Ale do té doby, dokud tak jedete, jak bych řekl, langsam, jo? Takový jako pomalu, jo? Nebo když tady máte když máme tady dezinflační prostředí nebo stagflaci, tak prostě nikdo není nucen nic dělat. Takže naopak pro naše děti nebo pro budoucí generace si přeju, aby mychom dneska trpěli v tom, aby prostě opravdu byl zářez na trhu a něco se dělo a ta Evropa se trošku změnila. To je můj pohled. Jo, takže jako krátkodobě bych byl, aby tady prostě všichni byli negativní a říkali, je to špatný, je to špatný, je to špatný, pojďme něco dělat, než prostě, aby jsme jeli jako na vlně ničeho víceméně, jo? Jako na vlně toho, že tady vytiskneme peníze a odkupneme ten problém do budoucnosti a v budoucnosti bude ještě daleko větší. Ďakujem. Petr, na vás otázka. V takejto situácii, keď sa môže počas toho roka zmeniť strašne veľa vecí, čo treba hovoriť tým klientom, ktorí sa rozhodujú, do čoho dať tie peniaze a do čoho nedať peniaze? Lebo môže ich vystrašiť Grécko, môže ich vystrašiť situácia na Ukrajine, môže ich vystrašiť to, že Nemci sa s Grécmi pohádajú, alebo príde ešte nejaký ďalší teroristický útok, niečo podobné. Čiže čo treba hovoriť klientom v takejto pomerne neistej situácii? Viete, dnes mi volali z denníka SME. Chceli sa pýtať vlastne k druhému pilieru. Otázka znela, že ako často by si mali klienti pozerať svoje portfólio v druhom pilieri, keď povedzme idú do indexového fondu a sledovať si povedzme raz alebo dvakrát do roka,
či tie peniaze neprehodiť, či nie je lepšie spraviť si nejakú analýzu. Ako si to presne predstavujete, že v jednej ruke bude mať tá pani panvicu a bude otáčať palacinky a v druhej Financial Times a bude si pozrieť ako nejakú predikciu na rok 2015? Ako v žiadnom prípade. A ja som tej redaktorke povedal, že jediná správna odpoveď je: nakúpte si kľudne dlhopisový fond, nakupujte ho pravidelne a na 20 rokov na ho zabudnite. Jednoducho, takto nejako by to malo fungovať. Stanovte si investičný horizont, stanovte si, aký máte rizikový profil a jednoducho ten investičný horizont dodržte. To je asi jediná správna odpoveď pre retailových klientov. Na druhej strane ale podľa mňa sú aj prieskumy, ktoré ukazujú, že vo chvíli, keď nemáte peniaze alebo dostanete sa do finančného problému, tak prvé, čo stopnete, je proste pravidelné odkladanie na investovanie. Čiže môžete mať akýkoľvek dlhý investičný horizont, ale to riešenie krízovej situácie zväčša príde takto. Samozrejme, ale predsa investovanie pre retailového klienta nie je o tom, že mu všetko dám do európskych akcií alebo akcií Indie, len kvôli tomu, že minulý rok spravilo 80%. Vždycky to portfólio musí byť postavené na krátkodobej investícii treba z IAD zaisteného depozitného konta, kde bude krátkodobá hotovosť na riešenie práve takýchto krízových situácií, ako je pokazaná práčka, dlhodobá PNK, strata zamestnania. To sú tie krátkodobé peniaze. Potom strednodobé môžu ísť do dlhopisov, môžu ísť do realitných investícií a potom dlhodobé peniaze na dôchodok by mali byť presne o tom, že idú do akcií alebo pre konzervatívnejších klientov povedzme do zmiešaných fondov. Ďakujem. Pán Bulek, chcel by som teraz spraviť také kolo, kde vidíte kto perspektívu v jednotlivých sektoroch a vás sa spýtam na reality, pretože tomu sa venujete najviacej. Ako vy vidíte situáciu v realitách tu v regióne, na Slovensku aj v okolitých krajinách? Aký je tam potenciál, čo očakávate v najbližšom roku? Môj osobný pohľad je v tom, že úroveň sadzieb alebo nízke sadzby vždy svojím spôsobom prajú realitám o niečo viac, ako keď je úroveň vyšších sadzieb. To znamená, že celkovo investori sú keby ochotní akceptovať možno, alebo aktuálny trend na realitnom trhu je taký, že tie primárne nehnuteľnosti, tie dobré, tie office buildingy v centrách miest a tak sú naozaj do veľkej miery predané alebo vypredané a je ťažké ako keby nájsť dobrú budovu v dobrej lokalite s dobrým pomerom rizika nájomcov voči riziku budovy technickému stavu a ako keby veľká časť investorov začínala preferovať už aj investície do tých sekundárnych miest. To znamená, že aj Slovensko sa ako také, Slovensko je relatívne malý realitný trh, dostáva na ten obzor tých investorov, o čom svedčia posledné transakcie, trebárs, keď HB Reavis predal Aupark v Košiciach. Košice, ktoré je mesto možno z pohľadu londýnskeho manažera naozaj jedno predmestie. Napriek tomu tam vstúpil do toho juhoafrický fond. Keď sa vrátime spätne, že ten tok peňazí, ktorý pôjde do reality, je s veľkou pravdepodobnosťou bude o mnoho vyšší, ako bol ešte minulý rok. Ten vývoj toho toku do financií do reality je v celku rapidný. Ten náraz investícií bol v desiatkách percent. Rekordný objem transakcií, ktorý v niektorých segmentoch prekonal aj ten rok 2007 alebo 2006 ešte z obdobia pred krízou. A ten vývoj pravdepodobne bude pokračovať, pretože tie lacné peniaze naozaj niekam musia smerovať a tie reality sú jeden zo segmentov, ktorý je v celku príťažlivý v tom pomere riziko-výnos. Keď sa pozrieme na tie okolité trhy, tak všade v podstate vidíme pokles výnosov z tých realít, to znamená, že rastú ich ceny, je to podobný vzťah ako pri dlhopisoch. Či už sa pozrieme na Poľsko, na Českú republiku, na Rakúsko, aj na Slovensko, kedy ten pokles naozaj bol celku markantný. Dokonca určitý objem transakcií sa vrátil ako keby aj na maďarský trh, ktorý ešte pred 3-4 rokmi bol v podstate mŕtvý, obrazne povedané. Už v minulom roku sme videli, že aj tam sa udeli nejaké transakcie. To je vidieť, že tá tolerancia k riziku pri tých realitných investoroch je o mnoho nižšia a sú ochotní akceptovať ako keby aj nejaké rizika spojené s vecami, ktoré možno neboli ochotní akceptovať pred pár rokmi.
to znamená riziko krajiny, politického nastavenia, úroveň daní a všetkých týchto súvisiacich vecí. Takže centrálna Európa ako taká z hľadiska realitného trhu má naozaj priestor pre slušný rast. Asi ťahuňmi budú ďalej Česká republika a Poľsko, čo sa týka objemu transakcií. Slovensko ich asi bude tesne nasledovať. Veľmi zaujímavou destináciou začína byť Rumunsko. A je to možno podobný scenár, ako bol naozaj v tom roku 2004-2005, kedy sa tí investori jednoducho posúvali, keď hľadali ten výnos. Čo úplne vypadlo z toho zorného uhla tých investorov je Ukrajina a Rusko, kde je naozaj masívny prepad. A vieme prečo, asi sa k tomu nemusíme teraz vrácať a rozoberať to. A globálne tie reality celkovo dôchodkové fondy, národné fondy štátov, ako je Norský štátny fond, katarský, zvyšujú podiel expozícií do realitných aktív. To znamená, že keď tam navýšia pozíciu len o percento pri tých objemoch majetkov, znamená, že na ten realitný trh budú smerovať ďalšie miliardy dolárov alebo eur. Dokonca v Európe investujú vo veľkej miere investori, ja neviem, z Južnej Kórey, kedy dôchodkové fondy korejské hľadajú v rámci diverzifikácie tie nehnuteľnosti, respektíve realitné aktíva, aby prinesli nejaký nadvýnos svojim klientom, tak vidíme, že tie objemy prostriedkov naozaj tam budú plynúť a v tomto smere naozaj reality majú, myslím, že ten rok celkom pozitívny pred sebou. Pri takýchto sadzbách sa dá očakávať aký výnos pri tých realitných fondoch? Tak realitné fondy tiež sú rozdelené do niekoľkých kategórií. Nedá sa to asi takto paušálne povedať, lebo ten realitný fond môže byť zameraný na nejakú tú prime lokáciu, alebo môže byť nejaký logistický, respektíve na nejaké iné segmenty toho trhu. Ale všeobecne, keď si zoberiem slovenské realitné fondy, ktoré sú dostupné tomu investorovi na Slovensku, tak vidíme, že ten výnos sa pohybuje niekde okolo úrovne tých 4%. A čo si myslím, že je udržateľné, možno s nejakou odchýlkou, aj keď tie reality ako také samozrejme nie sú o niečo vyššie percento. V rámci tej diversifikácie tá výkonnosť sa dá dosiahnuť na tejto úrovni. Ak niekto by investoval do realít prostredníctvom iných nástrojov, ako sú realitné trhy na Slovensku, či už rejtov alebo priamo do nejakých realitných akcií, tam ten výnos môže byť samozrejme na iných úrovniach, ale zase pri pomerne inom riziku. Bavíme sa teraz o realitných fondoch, ktoré investujú priamo do nehnuteľností, ktoré nakupujú priamo nehnuteľnosti, následne ich spravujú a doručujú ten výnos tomu podielnikovi. Pán Panis, na vás otázka. Vy kde vidíte najväčší potenciál a možno či vy máte nejakú divokú kartu, kde si myslíte, keď sme videli napríklad to, čo sa udialo v Indii za rok 2014, či je možné, aby na konci roku 2015 niečo takto vystrelilo? Ak by som to mal zhrnúť jednou vetou, tak stále preferujem akcie pred dlhopismi, nejaké rizikovejšie dlhopisy v neinvestičnom stupni pred tými konzervatívnymi alebo v investičnom stupni. A čo sa týka takého devízového trhu, tak očakávam, že dolár by mal ďalej posilňovať voči zvyšku hlavných svetových mien, keďže Fed bude pravdepodobne prvá hlavná svetová centrálna banka, ktorá príde so zvyšovaním sadzieb, aj keď to možno, že nebude v pol roku tohto roku, tak či onak, keď to bude na jeseň alebo začiatkom roku 2016, tak či onak by to mala byť prvá svetová centrálna banka. Čo sa týka akciových trhov, tak áno, indický akciový trh spolu s čínskym, filipínskym, indonéskym patrili k jedným z najvýkonnejších indexov akciových, ktorí v minulom roku rástli. A ja predpokladám, že India má stále veľmi dobre rozohrané karty. V minulom roku tam boli parlamentné voľby, kde sa k moci dostal reformátor Modi a ak bude pokračovať v reformách, tak ten indický trh naozaj má ďalší veľký potenciál pre ďalší rast. Takže toto by mohla byť taká divoká karta, respektíve ponechanie tej divokej karty z minulého roku. Ako som spomenul, európske akciové trhy v pomere k podstupovanému riziku by mohli solidne rásť. Pod tým pojmom solidne my sme si mohli predstaviť nejaké single alebo stredné jednociferné číslo. Som rozmýšľal, ako to z angličtiny pretaviť do slovenčiny, ako to single mid-digit growth, takže
Ešte taká doplňujúca otázka. A predpokladám, že teda tým dlhopisovým trhom sa nebude dariť tak ako minulý rok, pretože predsa len keď si zoberieme napríklad 30-ročný španielský dlhopis urobil 40% rally, a takže ten priestor je už dosť vyčerpaný, takisto slovenské dlhopisy rástli dvojciferným číslom, nemecké, napríklad také talianské 10-ročné urobili, myslím, že tiež nejakých vyše 20-25%. A to je iba výnos, plus tam je ešte nejaký taký malý kuponík, čo tam kapka. A čo sa týka Ruska, tam vidíte akú šancu na to, že tá situácia sa môže otočiť ekonomicky, teraz myslím? Tak tam bude veľa závisieť od toho, že ako sa stabilizujú ceny ropy a takisto od toho, či príde k nejakému tomu utraseniu toho napätia a proste to Putinovi do hlavy nevidíme, nevieme ako on uvažuje a proste aký leverage bude mať ešte čo sa bude snažiť z tej ukrajinskej krízy vytlecť. Áno, proste ak príde k obratu v Rusku, tak je tam obrovský potenciál, ale stále je to späté s obrovským rizikom. A ja by som ako teraz veľmi ako do tých ruských akcií ako nešiel. Pokiaľ tam nepríde aspoň nejakému náznaku stabilizácie, tak máme tam jednak devízové riziko spojené s rublom, ekonomické reformy by mohli byť rýchlejšie robené, zatiaľ tam vláda ako nesignalizuje, že by chcela reformovať tú ekonomiku, aby nebola tak naviazaná na energetický sektor a nebola závislá od toho exportu komodít. A pokiaľ nepríde aspoň nejakej minimálnej stabilizácii, tak ako to je jak pozerať sa 5 metrov pred sebou a vidieť hmlu, teda nevidieť dokopy nič. Pán Šenhafer, možná otázka na vás. Vy kde vidíte momentálne najväčší potenciál? No, nebudem sa úplne vyjadrovať, povedzme, nejakým sektorom alebo regiónom, pretože takto o roku vidíme, čo vystrelilo. Asi tak by som to teda zadefinoval. Každopádne sa prikláňam tiež k tomu, že pravdepodobne tá oblasť hľadania kvázi nadvýnosu bude skôr tá Ázia a tam tie price earningy sú stále nižšie ako tie ostatné developované trhy. Takže nejaký ten priestor je, sú tam tie krajiny našlapnuté, ale či to bude povedzme opäť India, alebo nejaké ASEAN, alebo Middle East, alebo niečo podobné, neviem, Vietnam, alebo proste Filipíny, nejaká jednotlivá krajina, to si netrúfam povedať. Čiže z tohto pohľadu by som vyslovene tak z regionálneho pohľadu až tak neodporúčal, povedzme špekulovať. V minulý rok, za tento rok bola teda vystrelená najviac India, predtým to boli japonské small capy, predtým Čína a tak ďalej. Ono vždy sa niečo nájde, ale ten trend, tú motovlnu samozrejme je veľmi ťažké nejakým spôsobom kvázi odhadnúť. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že potom, čo sa týka sporenia, pretože to je, čo sa týka investovania, povedzme, že ľudia si sporia v druhom pilieri, jednoducho sporia si aj dobrovoľne, je to v podstate nosný produkt, je to sporenie pre retailových klientelu. Tam vždy odporúčame bez ohľadu na to, čo sa na tých trhoch deje, investovať globálne, širokospektrálne, globálne, skombinovať si global develop, global emerging trh, nechať na tých portfólio manažerov, nech sa pohrajú s tými váhami, či niečo prevážia, neprevážia. Čiže z pohľadu klasického nejakého sporenia by som určite nepreferoval proste vsadenie na nejaký región, ale naozaj snažiť sa byť globálny hráč. Čo sa týka špeciálne, aké fondy povedzme si vybrať, vytipovať, alebo teda skúsiť do čoho skúsiť zainvestovať, tak skôr by som odporúčal, keď už, tak si potom vybrať povedzme aj fondy, ktoré sa orientujú na taký total return prístup, povedzme, že snažia sa, lebo tá situácia nie je dobrá. Jednoducho, niekedy by sme povedali, že Rusko vyklesalo 40-50%, je dobrá situácia, poďme nakupovať, ale je tam ten eskalačný problém. Nedá sa zase uvažovať týmto spôsobom. Skôr možno vsadiť aj na momentálne populárne fondy, ktoré sa naozaj snažia zabezpečiť nejaký absolútny výsledok, ktoré možno sú flexibilnejšie v tom prelínaní medzi, povedzme, jednotlivými sektormi, akciami a priamo medzi jednotlivými triedami aktív, medzi akciami, dlhopismi a podobne. Čiže toto je skôr také, ak niekto chce naozaj skúsiť, že niečo vyťažiť, čo by to mohlo byť, ale nechce vsadiť na niečo konkrétne, tak možno takýto prístup do total return fondu. Tieto total return sa ukázali ako veľmi zaujímavé potom, ako prišla kríza, keď ľudia
sa v hlave prestavili z toho, že chce mať nejaké výkonnosti a chcem porážať trh a chcem hľadať nejaký gurov k tomu, že poďme si ochrániť majetok, aby neklasla jeho hodnota. A do akej miery si napríklad myslíte, že to je nejaký módny trend, ktorý vyplynul z toho, že tu bola zásadná kríza a preto sa to stalo? A do akej miery to môže byť niečo, čo naozaj pretrvá dlhodobo, že tie absolútne výnosy budú zaujímavé pre nejakú veľkú skupinu ľudí? No, je to v podstate, možno v našich končinách, samozrejme, Total Return fondy sa konštruovali už dlho, to nie je zatiaľ žiadna novinka, ale samozrejme, možno úspešnosť, alebo ten predaj je podmienený a samozrejme tými rôznymi krízami, tými kopcami hore-dole, kde oni povedzme ukázali relatívne slušnú výnosnosť. Total Return fondy, samozrejme, pokiaľ sádzame na akciový rast, tak jednoducho nebudú dosahovať tie výkonnosti ako bežné akciové fondy. Hej. Pokiaľ jednoducho očakávame, alebo príde k poklesu, mali by poklesnúť menej z hľadiska toho svojho prístupu ako zbytok akciových fondov. Takže z tohto pohľadu aj lokálne správcovské spoločnosti skôr zvoľňujú pravidla svojich zmiešaných fondov, nedávajú proste hranice, koľko percento akcií v tento fond obsahuje, koľko do dlhopisov, rôzne pevné pomery. Nechávajú to voľnejšie, nechávajú si väčšie mantinery, aby mohli práve viac manévrovať medzi tými jednotlivými trhmi. Takže je to v podstate taký trend, by som povedal, zaujímavý v našom regióne, povedzme. Pán Valentík, z vášho pohľadu, vy kde vidíte momentálne najväčší potenciál? Tak musíme... Funguje to? Jo. Záleží, jaký máte přístup, jaký jste investor a jaký máte vztah k riziku. Prostě taková otázka, kde nejvíc vidím příležitost. Dobře, tak to je tak obecná otázka, na kterou se dá obecně odpovědět. Já si myslím, že to je špatně položená otázka. Jo? Jedna. To sa väčšinou hovorí, keď chcete povedať niečo iné. Ne, ale... Ale kľudne si ju môžete transformovať tak, aby ste odpovedali. Jo, dobře. Já si myslím, že nebo když jsem ve styku s klienty, tak víceméně je nezajímá, co je to za fond. Oni chtějí stálý výnos. Tady jste se bavili o Total Return fondu a to je to, co klienta zajímá. Takže prostě, jestli půjde Indie nahoru dalších 80%, mě nezajímá, abych vám pravdu řekl. Protože já se snažím klientovi, tomu retailovi, donést, abych mu na akciovém fondu donesl 8% ročně a on byl spokojený. On prostě na akcích retail nikdy nezbohatne, ale on si tak jako uchová hodnotu, než půjde do důchodu nebo co si bude chtít za 10, za 20 let koupit. Ano? Takže prostě, když se budeme bavit o tom, co má největší potenciál, tak dobře, jako trader, který sedí v bance, má před sebou 6 monitorů, mačká buy, sell, tak je to irrelevantní, protože dneska vám něco řeknu, že já sleduju nějakou ruskou mediální společnost, kde Putin řekl, že může mít zahraniční investor pouze 20% a ta akcie spadla z 20 na 3,70, tak vám řeknu, že tady je největší potenciál, když má dividendový výnos 17%. Jo. A je tam obrovský riziko a za týden to můžu přehodnotit nebo můžu to nakoupit a po 20% vystřelit. Jo. To je tradeovský přístup, ale jsme tady ve fondech, což je retail, což je prostě široká masa obyvatelstva a tady, abych to nespadl, tak použiju jednoduchý selský rozum. Prostě Amerika jede, budou zvyšovat sazby, lidi budou, nebo dejme tomu, že trh bude demonizovat trh peníze do dolaru, tak já bych sadil ve fondech na jistotu, v těch akciových, když jistotu nemáte nikdy, bych sadil na globální americké značky. Jo? To je takový, co mi přijde jako rozumný z toho dlouhodobého hlediska. A to, co, jestli vystřelí něco jiného, OK, ale to ať si každý spravuje v privátním bankovnictví, nebo ať si traduje sám, ale právě proto jako dívat se jako na akcie v krátkodobém horizontu, to nejde. Jo? To už jsme jako v tradingu a to jsme někde jinde než ve fondovém biznesu, což je můj, já traduju rád, já se o tom můžu bavit tady klidně 2 hodiny o různých akcích, ale prostě to není to gro je to, ano kliente,
odstraním ti veškeré rizika a ukážu ti, že trhy mají smysl v dlouhém období, protože roste produktivita práce, plus k tomu máme tu neefektivní alokaci díky zvyšování peněžní nabídky každým rokem, což je mantra, že jo, jako docáhnout inflace, nevím proč, s tím nesouhlasím. Takže jako cíl je tohle, kupte si globálně trh, prostě ráno vstanete, čistíte si zuby, tak si kupte Colgate. Jo, jedete do práce Volkswagenem, tak si kupte Volkswagen. Jo, nebo fond, který se zaměřuje na tohle. Prostě na ten spotřební kapitalismus. A v dlouhém období neuděláte chybu. Takže takhle bych odpověděl já. Ďakujem. Peter, otázka na vás. Bavíme sa tu o tom retailovom investovaní. Od akej úrovni klient má už začať naozaj riešiť nejakú alokáciu tých peňazí a do akej miery u objemu peňazí, investície, je to naozaj o tom, že si povieme, tak zvolte si jeden jednoduchý fond, či už globálne, alebo nejaký absolútny výnos a tam pravidelne dávajte peniaze. Kde sa táto suma láme? A možno, že by to bola otázka aj na vás, ktorí robíte vlastne ten retail, že keď príde za vami klient a povie, že mám toľkoto peňazí, tak mu poviete jednoduché riešenie, alebo... To je na mě otázka. Jo, dobře. Tak já mám i z toho, i z té druhé strany, protože jsem dělal privátní bankovnictví. Zase přesně to nejde stanovit. Většina bank má 10 milionů korun. Jo? Pod tu úroveň se sáma bavit nebudou, protože jste retail. Jo? Ale já si myslím, že to není o tom, kolik máte příjmu, ale kolik máte i výdajů. Jo? Když budete žít asketicky, tak má smysl diverzifikovat už i třeba 1 000 000 korun. Jo? Protože pro vás když vy máte výdaje ročně 100 000, tak je to víceméně váš majetek na 10 let. A ten, kdo má 10 milionů a má ročně výdaj 10 milionů, tak je víceméně jako relativně chudší, jo, spočítáno na budoucnost. Takže zase nelze jednotlivě odpovědět, jestli jezdíte, jako záleží opravdu na člověku, ale myslím si, že tak, abych dal odpověď, abych tady neříkal, jako nemluvil a vlastně nic neřekl, tak já si myslím, že ta hranice by měla být na 5 milionech. Jo, kdybych začal řešit opravdu kam výrazně, jak diverzifikovat. Pod tu úroveň bych kupoval trh jako celek a nesnažil bych se jako být greedy, což vy jste i na začátku říkal, to jako být chamtivý a žonglovat s tím portfoliem a snažit se prostě někde zvýšit jako mít nadvýnos, což si myslím, že jako v sumě pod 5 milionů korun jsou to drobný, takhle bych to označil. Jako. Ještě když ten nadvýnos dosáhnete, tak jsou to drobný, ale z 90% dosáhnete prostě ztrátu. Jo? Petr, ešte to teda prepočítajte aj na eura, poprosím. Dobre ste nás posadil, lebo ja v podstate dosť súhlasím s týmito vecami. Jednoducho, myslel som, že tu budem jediný, kto bude tlmiť tie vášne, že neriešte Indiu, neriešte nejaké iné azijské trhy, ale vyslovene riešte to globálne, stavnosti si ten investičný horizont a tak, aby to zodpovedalo vášmu rizikovému profilu, tak investujte a držte sa tej investície. Čo sa týka tejto veci, od akej sumy, plne súhlasím. Opäť, je to veľmi individuálne. Môže sa stať, príde klient, ktorý povie, OK, nemám žiadnu hypotéku, nemám žiaden leasing, mám všetko vyriešené, mám tu 10 000 eur, o ktoré keď prídem, nič sa nestane. Skúsme, vsaďme na jednu kartu. Tak dobre, tak v takom prípade môžeme sa baviť o tom, že India ešte rok môže ísť. Povedzme, v Japonsku je dobrý výhľad na tento rok, ale meno zaistený jen, hej, pretože tam ten jen môže ten výnos krásne vymazať. Ale je to presne o tom, že veľmi individuálne vždycky posudzovať. Ak niekto má leasingy, úvery, všetky tieto veci, tak najprv musí mať zabezpečenú finančnú rezervu práve na tieto riziká, ktoré sú s týmto spojené. A až potom môže niekde v nadstavbe rozmýšľať nad tým, že čo ďalej.
Ako, mal som klientov, ktorí ešte v korunách prišli a povedali, že mám 1 000 000 korún, čo s tým? Čo vieš o fondoch? V podstate nič. Dobre, tak správame to tak, že 900 000 korún dáme konzervatívne a 100 000 korún použijeme na to, aby sme sa trochu zahrali. Je to OK? Tých 900 000, tých 100 000 ti zarobí naspäť. A tých 100 000 ti má potenciál zarobiť ten výnos naviac. Môže to tak byť? Áno, bez problémov. Takže takýmto štýlom by som to riešil. Povedzme, ani nie od tej sumy, ale ako bežnému klientovi, ktorý nepozná investovanie, ktorý je práve taký dynamický, iba do okamihu, kedy príde prvá kríza, tak povedzme 90% nech dá konzervatívne a 10% nech sa s nimi hrá. Pán Bole, keď sa bavíme o konzervatívnych klientoch, tak tie realitné fondy sú vnímané ako istá forma pre konzervatívne investovanie minimálne v tomto regióne. Je to naozaj tak, alebo je to len proste mylne chápané, ako tie fondy fungujú? To je zase pri tom rozdelení tých fondov, lebo sú realitné fondy, ktoré majú v sebe v portfóliách iba čiste akcií realitných spoločností rôzneho typu, ako teraz na českej burze bolo Orko alebo ECM-ko, alebo akcie developerov, ktoré určite majú v podstate ešte väčšie riziko možno ako daný trh, lebo sú o mnoho citlivejšie na kopu iných faktorov a tá volatilita u nich je naozaj ohromná a ako dokážu jeden rok zarobiť 40%, tak druhý rok dokážu ísť o 20% nižšie. A zase musíme rozdeliť fondy, tie, ktoré sa reálne ako keby sú späté s tým aktívom, to znamená, že naozaj nakupujú tie nehnuteľnosti, následne sa o ne starajú a ako keby tomu klientovi doručujú ten výnos toho nájmu, ktorý prinie z tých nehnuteľností. Tie fondy sú presným opakom a tie fondy majú nižšiu volatilitu a naozaj spĺňajú definíciu tej konzervatívnejšej investície a z pohľadu ako keby rozdelenia alebo teórie portfólie patria do investičného portfólia ako nedelná súčasť a tak nejaké všeobecné odporúčanie sa hovorí, že ten klient by mal mať v tých realitných investíciách 5 až 15% svojho portfólia. Nie je to ako keby presne definované číslo, ale to spodná hranica, lebo tie reality ako keby tomu klientovi prinášajú nejakú stabilitu a sú tou konzervatívnejšou zložkou toho portfólia, čo môže vyvažovať zase napríklad tú časť tej rizikovej investície, ktorú má možno v nejakých akciových fondoch. Takže v jednoduchosti áno, tie reality sú konzervatívnejšou investíciou s nižšou volatilitou, cenou za to je zase nejaká cena likvidity, ktoré tie reality v sebe nesú. A ešte jedna krátka otázka. Vy ste hovorili, že sú sekundárne mestá tu v regióne. Mňa by len zaujímalo, že či Slovensko má ešte aj nejaké iné sekundárne mesto okrem Košíc, ako z pohľadu realít, prípadne ktoré sú tie iné sekundárne mestá v regióne? Už Bratislava je z pohľadu globálnych investorov sekundárne mesto, ale áno, ako keď si zoberieme len slovenský trh ako taký, tak tie Košice sú naozaj v podstate jediné. A je to podobné ako v Českej republike, kedy ten trh je naozaj možno primárne z 90% Praha, ostatné je Brno a možno sem tam nejaká čriepinka je v nejakom inom krajskom meste. Záleží to zase od segmentu, lebo primárny office segment je naozaj vo väčšine krajín sústredený v tom hlavnom meste, v tej najlepšej lokalite, respektíve v tom hlavnom business distrikte. Kdežto retail si kopu fondových manažerov, alebo sú aj zameraných na retail formátu, ktoré sú retailové parky v krajských mestách, v okresných mestách. To je zase segment, kde sa ide až možno do hlbšieho, ako keby nielen toho sekundárneho mesta, ale ešte aj toho menšieho. Takže je to tiež individuálne podľa toho realitného segmentu. Takže z tohto pohľadu aj Slovensko má niekoľko sekundárnych miest v rámci retailu, ale v rámci ofisu je to naozaj len tá Bratislava, možno pár budov v Košiciach, kdežto už aj z hľadiska retailu je to možno aj retail park v Nových Zámkoch. Z hľadiska logistiky to môže byť nejaký hub okolo automobilky, ktoré to je konkrétne okolo Žiliny, Trebárs a tá spojnica Bratislava Malacky smerom Lozorno, respektíve až po Ilavu, nejaké logistické parky, ktoré majú svoj význam a to miesto na tom trhu. Všetko je odzrkadlené konec koncov v tom výnose z tých nehnuteľností, ktorých tých jednotlivých segmentov plynie. A vám, pán Ista, druhá časť našej diskusie sa trochu týka aj komodít. Ja som vám tam všetkým písal otázku na ropu, pretože to je naozaj akože zásadná zmena oproti
začiatku roku 2014. Chcel som sa skôr spýtať to, že aký to bude mať dôsledok celkovo na ekonomiku. Trochu sme sa bavili, že to môže pomôcť firmám, tým pádom lepšie ziskovosti a podobne, ale jednak, že či si myslíte, že toto je cena, kde tá ropa zostane nejaké obdobie, tak ako Al-Walid, saúdsko-arabský princ, vyhlásil, že už nikdy nebude ropa nad $100 za barel, alebo je to snaha tlačiť napríklad amerických producentov shale gasu k tomu, aby neťažili toľko. Čiže aké vy vidíte výhľady na túto kľúčovú komoditu? Tak myslím si, že aj väčšie hlavy ako my nevedia, kde tá komodita bude. Povedzme si taký BNP Paribas alebo Goldman Sachs, ako po prvých 2 týždňoch v januári ako menili výhľad na ropu, teda nie, že menili, ale ešte znižovali tie predikcie a cieľové ceny. A neboli to len tieto investičné domy, ale kopu ďalších, by sme mohli povedať, že sa až predbiehali, že kto to katne ešte na nižšiu úroveň a priemernú úroveň roku 2015. Ako áno, zatiaľ ako v najbližšom období, alebo minimálne pol roka tam ostane pretlak alebo previs ponuky tej ropy nad dopytom. Jedným z tých hlavných príčin je aj to, že Saudská Arábia sa snaží zvyšovať svoj podiel na trhu a v podstate urobila úplne inú stratégiu, ako v roku 2008, keď ona znížila produkciu a ostatné krajiny ju príliš nenasledovali a v podstate prišla o ten podiel a snaží sa samozrejme vytlačiť aj tých alternatívnych ťažiarov bridlicového plynu, teda respektíve bridlicovej ropy z USA alebo toho shale gasu. A ja by som nebol prekvapený, ak by tá cena ropy ostala nižšia po dlhšie obdobie, pretože Saudská Arábia sa možno, že bude snažiť dať lekciu všetkým týmto alternatívnym ťažiarom, aby v podstate si veľmi dobre rozmysleli, či budú chcieť ako ďalej ťažiť a kde bude stanovená tá minimálna break-even price. A z pohľadu teda ekonomiky? Z pohľadu ekonomiky, tak pozitívny vplyv to bude mať predovšetkým na tie krajiny, ktoré dovážajú energie a ropu a v podstate to je skoro celá Európa, že tam vidím ako výrazný priestor pre to, aby to malo nejaké, je to pozitívne riziko pre ekonomický rast. Takže v konečnom dôsledku ten ekonomický rast v Európe a v eurozóne by mohol byť ešte o niečo vyšší, ako boli pôvodné predikcie, keďže tá cena ropy zatiaľ okolo tej 45 alebo 50, ak tu ostane po dlhšie obdobie, tak pre Európu by to malo byť pozitívne, pre Ameriku by to tiež nemalo byť zlé. A samozrejme problémom to môže byť pre krajiny, ktoré sú exportéri energií od Nórska, od Saúdskej Arábie, Ruska a tak ďalej. Chcete páni vy niečo ešte k rope povedať, alebo ropa nie je moc téma, na ktorú by ste hovorili? Ja myslím, že všetci máme asi rovnaké zdroje, takže by sme sa iba zopakovali. Takže, ale ja som sa ešte nevyjadril k tomu investovaniu ako takému pre retail. Lebo skôr aj ja alebo aj naša spoločnosť sa skôr orientuje povedzme na nejakým spôsobom edukáciu alebo školenie samotných finančných poradcov, takže tam presne radíme jednoducho vypnutie emócie, je nejaká štatistika. Na základe nejakých očakávaných parametrov vo vzťahu riziko a očakávaný výnos sa namieša nejaké portfólio. Čiže správne investovanie povedzme pre retail, ale platí to aj pre vysoké sumy, ja v tom až tak nerozlišujem. Skôr už potom samotné rozdelenie tej sumy a priradenie iných parametrov, povedzme nejakého očakávaného rizika výnosu, profilu, tak na základe tých parametrov sa povedzme z nejakých historických volatilít a rôznych pomerov jednotlivých tried aktív môžeme vybrať nejakú teóriu, na základe ktorej namiešame nejaké vhodné portfólio. Ako toto je správny prístup k investovaniu. Pokiaľ sa teda nebavíme o to, že mám tu povedzme nejaké voľné peniaze a chcem zašpekulovať, chcem si zainvestovať. Takže skôr dodržiavať, hlavne z dlhodobého pohľadu to platí, nejakým spôsobom spoliehať sa na tie povedzme historické štatistiky, na tie jednotlivé vzťahy, korelácie medzi jednotlivými asset klasami, na rôzne parametre jednotlivých asset klasov, na rôzne investičné horizonty a na základe tohoto sa potom namiešavajú potom rôzne pomery portfólií, ktoré sú správne pre konkrétneho klienta, ktorý povie, že chce investovať na takú dlhú dobu, je ochotný preferovať takéto riziko. Takže je to niečo, čo
pár rokov sa to snažíme, s čím potom nakoniec ten poradca zavolá, no tak môžem dať teda tento fond a hotovo, hej. Takže ale to som sa práve chcel spýtať, že my si to tu tak ako veľmi pekne povieme, že takto by to bolo super, nakreslené všetko a realita je potom aká? Učíme, tabulky máme, všetko máme, ale nakoniec, ale viete čo, predsa len som počul, že toto by mohlo ísť, tak ja by som mu to tam teda dal, no. To je tá realita potom, hej, no ale my v tom zotrvávame a jednoducho snažíme sa stále edukovať, čo sa týka tohto spôsobu. A možno páni aj na vás dvoch tá istá otázka, tie príhody z toho skutočného života. To znamená, že áno, vieme si presne povedať, ako by to malo byť, ako by sme sa mali správať voči tým klientom a teraz tie ich reakcie, ako naozaj fungujú. Naozaj všetci sú takí racionálni, že pochopia, ako si to majú deliť, alebo sa stane naozaj to, že tak ja som počul, že neviem, strýko mi povedal, že bude sa dobre dariť tomuto a tam dajme do toho peniaze. A čo v takom prípade ale potom spraviť? Tak já mám svoji zkušenost před finanční krizí, kdy jsem jako přímo jako radil klientům a spravoval jim peníze. Jsem jich asi 100. Všem jsem volal a říkal jsem jim, že akcie spadnou. Nikdo mi nevěřil. A řekl jsem jim všem, kdo si nepodepíše smlouvu na prodej na krátko, na short, tak s ním přestanu komunikovat. A udělalo to jenom 10 lidí. A pak ty trhy spadly, a takže 10% lidí vás je schopný poslouchat a ty ostatní ne. A to je moje zkušenost z toho. A prostě, když já někomu něco nevysvětlím, tak mu to prostě vysvětlovat nebudu. Jo? Když se někdo hlavou proti zdi, ať proti ní jde, jo, ale jako někomu 100krát vysvětlovat, že něco dělat nemá, že jako optimální je tohle, on má svoji hlavu, tak já mu řeknu OK, tak jestli chceš, tak jako tvojí variantu ji akceptuju, ale slyšel jsi můj názor a třeba ti to vyjde, třeba ne, jako já ti říkám něco jako svůj názor, máš svůj, OK, jdi si svojí vlastní cestou, já vím, že tak jako takhle by to asi jako bylo nejoptimálnější, protože člověk chce jako obchodník by rád jako získal klienta, protože čím máte víc posprávu, tím máte větší fíčka, poplatky, ale moje zkušenosti jsou, že já jsem byl schopný oblítnout klienta, který měl 100 milionů, protože mě neposlouchal. A bylo mi to jedno, jo, že prostě z něho nemám provizi. Protože se choval úplně iracionálně. A pak tom záleží na vás, a na vašich etických vlastnostech, jestli s tím klientem chcete mít co dočinění nebo nechcete. Jo? Buď všichni stáhnete, nebo s klientem táhnete za společný pro vás, rozumíte si, jste naladění na stejný úrovni, a když ne, tak prostě s takovými lidmi já se nebavím, nebo bavit se nechci. Jo? Tak to, a vím, že realita je malinko jiná, že prostě takhle bych získal málo klientů, ale i s tím málem klientů prostě potom můžete jejich portfolio dobře spravovat. Jo? A když se budeme bavit o retailu, tak jak jsem právě mluvil, jim to vysvětlit je ještě daleko horší, tak právě proto jako zvolit z těch akciových fondů něco, co má smysl. Když budeme v delším horizontu, záleží, jaký má ten klient vztah k riziku. A už to tady všichni říkali, že když má kratší horizont a více bojí, je více rizikově averzní, tak samozřejmě nezvolím akciové fondy a tady bych se vůbec jako s tím člověkem téměř nebavil. Jo. Jako, to nemá smysl, jako, to nemá. Jo. To opravdu až v tom vyšším levelu, kdy opravdu člověk investuje s těma klientama napřímo a tam prostě má smysl říct svůj názor, když ne, tak s tím člověkem se stejně rozloučíte, protože dříve nebo později buď o to přijde, nebo si zvolí někoho, kdo mu jako v uvozovkách vyhovuje a nepůjde do nekomfortní zóny, aby nad tím přemýšlel, že vy na to máte jiný názor. A keď ste teda hovorili ten príklad o tých ľuďoch, ktorí boli ochotní podpísať to šortovanie, existovala nejaká vlastnosť spoločná pre túto skupinu ľudí, ktorá bola ochotná to s vami podpísať? Že by ste povedali, že oni sa odlišovali niečím od tých ostatných, ktorí naopak ako keby tomu neverili alebo nechceli to spraviť? Byli to lidi, kteří byli na trhu kratší dobu a kteří spíš měli důvěru, než ty, kteří si mysleli, jo, tady nějaký Ferda mi bude radit, jak to mám dělat, když mám portfolio 200, 300. Jo.
A byli takový lidi, kteří prostě především, že komodity vyrostly, tak na to jim vyrostlo portfolio a potom jim spasklo. Jo. Takže většinou, když jste s tím člověkem měl dobrý vztah a důvěru, mezi vámi byli jste naladěný na stejné notě. Ty ostatní, mě to bylo i líto, kdo potom stoplosoval, jo, tak to bylo úplně nádherný, jako pro někoho jiného, kdo si mohl jako levně nakoupit, ale prostě nemá smysl házet hrách na zeď, jo. Nemá. A to platí jak pro jako individuální přístup, tak pro retailový přístup, kde ten odstup je daleko větší od toho klienta. Jo, kdy víceméně ten fond je dál, jo, protože za tím fondem jsou portfolio manažeři a celá investiční společnost a víceméně za ním jde obchodník, finanční poradce a ne přímo někdo, kdo mu řekne jako v vozovkách, co je vevnitř v tom fondu, protože toho klienta to nezajímá. On chce těch 5, 6, 7% a jestli je tam toho či ono, jestli tam je Afrika, Amerika, Asie, Antarktida nebo tučňáci, to vůbec nezajímá. Jo. Je to tak, nebo to tak není? Jako, tak. Když tady tam kolega... Tak schválne sa chcem spýtať takto v publiku, že skúste zvihnúť ruku vy, ktorí máte skúsenosť s tým, že presne ste niekomu klientovi vysvetľovali a nechcel to ani za ten svet pochopiť. Tak není to také nejaké dramatické. A čo v takom prípade spraviť? Ja musím povedať, že fondy nakupujem od 99. roku a vlastne sprostredkovaniu sa venujem od roku 2006. No vlastne zažil som práve tie obrovské nárasty v 2007 roku, kedy prišla Čína 120%, Brazília 65%. V tom období si u mňa ľudia podávali kľúčky, že chcú investovať do Číny. A ja som ich akože na kolenách prosil, aby to nerobili. Na kolenách som ich prosil, že preboha, aspoň to rozložte. Prišiel človek so 100 000 korunami a chcel všetko vložiť do Číny. Čo v takom prípade? Tak jedine čo, tak je na to zákon, hej, musíme skontrolovať, aký má vzťah k riziku, a aký má investičný horizont, všetky tieto poučky. No a potom na konci dáte klientovi podpísať, že celá tá investícia, ktorú si vybral, je absolútne v rozpore s jeho investičným profilom a berie celé svoje riziko na seba. Ako tí ľudia jednoducho majú občiansky preukaz. Keď nie sú svojprávni, tak by ho mali odovzdať. A sú ľudia, ktorí si peniaze nezaslúžia. Dobre, čiže by ste mohli mať pri dverách takú tú krabicu na odovzdávanie občianskeho alebo peňazí. Áno. Ale dnes už mám ten prístup presne takýto, že takýchto klientov radšej odmietam. Pretože práve tie skúsenosti v 2009, 2010, tí ľudia mi permanentne volali. Hovorím, podpísali ste to, nebolo to v súlade s vašim investičným profilom. A čo mám teraz robiť? Keď som mu povedal, že má doinvestovať, som čakal, kedy príde s vídlami a sekerou a bude ma čakať pred dverami. Jednoducho, oni čakali, že im odpoviem, predajte to. Ale ja som im nikdy nepovedal, nech to predajú. Majú doinvestovať. A naozaj tie reakcie boli šialené. Takže už nikdy viac niečo také nechcem zažiť a vyslovene aj v tých odporúčaniach som sa dosť konzervatívnil. Práve kvôli tomu, že tí ľudia nie sú na to pripravení, nemajú tie skúsenosti a sú dynamicky len do prvého prepadu. Ja by som ešte povedal, že my máme skúsenosti s takými klientami, ktorí chcú 20 alebo 30% výnos za nulové riziko. Čo je ako ďalší extrém a myslím, že viacerí sa s takýmto typom investora ako stretli. To není extrém, to je standard. To chce každý. Závisí z jakého uhla pohľadu, no tak ako. To je jako když chcete jít na operaci, že jo? Teď hned, okamžitě druhý den, i když je 100 lidí před vámi v pořadníku, že jo? V takom prípade ale spraviť. Lebo to je mentálne nastavenie, predpokladám, čiže to sa ťažko potom vysvetľuje. Veľmi ťažko. Ja hovorím, že riešením je vzdelávanie tých ľudí, ale to by mal prevzať štát, to by mali prevzať školy. Ako hovorím, že tá finančná gramotnosť, tí ľudia musia sami chcieť, aby sa to naučili. A prečo ja neviem,
nemusia tam byť veľké zmeny. Prečo sa matematika na školách neučí práve štýlom, že zložené úročenie? Keď vám podiel je fond, ako hodnota podielu klesne o 50%, tak musí narásť o 100, aby ste sa dostali späť na pôvodnú hodnotu. Prečo sa to týmto štýlom nevysvetľuje na tých školách? A to nie je obrovská zmena. Ja súhlasím s tým, že ako vzdelávanie, ale určite nie je nechávať na štáte, pretože pokiaľ niečo sa nechá na štáte, tak to dopadne veľmi zle. Ja som práve tiež chcel zareagovať, že zo všetkých súhlasím, len troška ma mierne znepokojuje ten štát a tá angažovanie štátu, kde sa nedá. Totižto, kebyže v matematike pre 9. ročník vysvetľujeme všetko na úrokových sádzbách, tú matematiku, prišli by poľnohospodári, chceli by tam mať pšenicu, prišli by traktoristi, traktory, prišli by proste neviem čo, každý svoj sektor by tam chcel mať, ako sa rátajú tie jeho veci. Nie. Skôr tá cesta ide presne tak, ako my školíme, povedzme, poradcovia školia klientov. Ako ten prístup je správny, dlho to trvá, občas to bolí, občas sú nervy. Samozrejme, chápem, Peťo, ale proste ja som v tom roky, ja si myslím, že som relatívne celkom úspešný. Neviem, čo už potom robia za mojím chrbtom. To je pravda. To viem ja. Tak ale schválne, čo robia? Tak nech to vedia aj ostatní. Tak potom mám telefonáty, že ropa zlacnela, je už čas nakúpiť to. A ja takéto aktuálne otázky, alebo tuto ČP Invest sa usmieva, tak otázky, že prečo Fond korporátnych dlhopisov je stále v stráte, čo s tým majú robiť. Ja hovorím, tak dodržia investičný horizont minimálne. Neviem teda, aký klient, alebo... takže presne to, že vzdelávame ich a ten štát to bolo tak, že niekde by trebalo začať, hej, a niečo aspoň zmení v tom systéme. Ja by som asi začal tam, že aby štát nič negarantoval, v podstate aby negarantoval ani dôchodky, nech si každý sporí sám a potom by sa o tom naozaj ľudia začali zaujímať, že OK, ja sa musím sám postarať ako o svoju starobu a toť mám peniaze, sám s nimi musím niečo robiť alebo zveriť to nejakým odborníkom, potom by sa až začali o to ako zaujímať, dajme tomu, ako by to bolo niekde v USA proste. V tomto vidím... To ještě dál, zrušit centrální banku slovenskou, že jo, žádný... No tá už je iba taká kvázi... Dobře, tak zrušit ECB, zrušit pojištění vkladů a... Ako ja súhlasím s tým. Jo, super. No, ja by som to teraz zastavil, lebo... liberálov. Ešte môžem jednu... No ešte ma to začína baviť. Baviť sa o tom, čo všetko sa dá zrušiť, je asi jednoduché. Potom musíme si povedať, ako dopadli voľby v Grécku predvčerom a to je akože európska realita, aby bolo jasné, akým spôsobom ľudia rozmýšľajú a Peťo ešte dopovie. Ja ešte len jednu vec. V tomto je jediné riziko. Nebude to fungovať, kým niekto nezomre od hladu. No áno, ako v konečnom dôsledku najskôr jedna generácia dostane asi poriadnu facku za ucho, popáli sa naozaj, ako keď chytí ako holými rukami nejaký rozoramený sporák, ale všetky ďalšie už budú poučené. Ako. Jasné, že kde sa rúbe les, tam aj triesky lietajú, no. Čiže ja by som možno sa spýtal v publiku, či má niekto chuť niečo poznamenať, spýtať sa. Áno? Ano, ještě někdo? Klesla by nezamestnanost. Před 200 lety tady žádný centrální banky nebyly, neexistoval traktor a lidi jako moc tady neumírali, si myslím, protože pracovali na poli. Jo. A tu pšenici měli. I to vepře si zabili, že jo, každý rok, nebo byla zabíjačka. Že toho bych se jako nebál, protože kdo je pracovitý, tak jako hlady neumře. Jo, a kort v dnešní společnosti. Jo, to je jenom to, že když někdo jako nechce pracovat, tak ať nepracuje, ať umře. Jo. Ale to nevyřeší tím, jestli stát je nebo není. Jo. A potom záleží na naší lidskosti, humánosti, jestli my jsme schopní solidárně, dobrovolně jakoby pomoci. Jo. A ne, že solidárnost s pistolí u hlavy. Jako. Ja si myslím, že všetci by sme sa primárne zhodli na tom, že by bolo fajn, keby to bolo viacej zásluhové a zamerané na tom, ako sa ľudia sami o seba starajú. Bohužiaľ, tá európska spoločnosť je nastavená oveľa menej takto, napríklad len v porovnaní s tou americkou, kde keď sa pozriete napríklad, čo sa teraz deje
aj v prípade zdravotného poistenia a podobne, tak so zvyšovaním toho životného štandardu sa to asi posúva ešte viacej k tej sociálnosti z nejakého dôvodu. Ale to nič nemení na tom, že ľudia by sa mali viacej o seba starať. Ale mám takú otázku záverečnú ešte na vás všetkých páni. Nech si to môžete chvíľu rozmyslieť. Dosť často sa rozpráva o tom, že je potenciál na akciových trhoch. Počíta sa to na rôzne ukazovatele, na tom, aká je momentálne ziskovosť, aká je cena akcií. Napriek tomu chcem sa spýtať to, že či naozaj vidíte ten potenciál v tých akciových trhoch aj na tento rok so všetkými rizikami, ktoré momentálne sú. A či sme sa napríklad už poučili z toho, čo sa udialo v tých bublinách, ktoré tu boli a neboli tak dávno. Či tá lekcia, ktorú sme zažili, bola dostatočne silná. Tak, kto chce začať? Ako obvykle. Ja si myslím, že ľudstvo je vo svojej podstate nepoučiteľné, že tá história sa jednoducho zvykne opakovať a je to od krízy cibuliek tulipánov až do dneskajších dôb sa stále niečo v tomto smere bude opakovať, či v ružovej alebo v červenej. Takže určitá sebareflexia asi u nejakej skupiny ľudí vždy nastane. Tá skupina ľudí sa má schopnosť sa aj možno posunúť niekde ďalej. Keď prejdem k tej otázke akcie vo všeobecnosti, na začiatku som hovoril o tom ukazovateli P/E ratio, tak len dám taký krátky príklad, že k dnešnému dňu to americké S&P malo P/E ratio 18, kdežto MSCI Global Emerging Markets je na úrovni 12 a tam vidíme už ten rozdiel, ako keby, síce je to iba jeden ukazovateľ, len to len naozaj na ukážku, že ten priestor, a vrátim sa možno aj tomu, čo spomínali kolegovia, že globálne zainvestovať do takéhoto globálneho indexu, ukazuje sa, že tam nejaký priestor asi je, takže tie akcie v tom roku majú nejaký priestor na rast. Záleží zase samozrejme, aký segment, aká krajina, sme to už diskutovali, ale tá globálna diversifikácia môže priniesť nejaký pozitívny výnos. Tak ja by som ešte nadviazal, že stačí sa pozrieť, že kde má P/E ratio ruský trh a potom si môžeme povedať, že to je šialene lacné, ale tak aké je tam riziko, hej? Som si hovoril ešte pred rokom, že aké to je lacné, však poďme z hľadiska ako valuácia, dneska to je ešte lacnejšie, takže nič nie je také lacné, aby nemohlo byť ešte lacnejšie v princípe. Ak sa pozeráme teda ako z toho, že výnosy dlhopisov sú minimalistické, uvoľnená politika hlavných svetových centrálnych bank tu ostane, ten ekonomický rast, hoci v Európe stále chudokrvný, ale zlepšuje sa, v Amerike v podstate posledné 4 z 5 kvartálov to anualizované HDP bolo vyše 4%. Takto investičné prostredie je relatívne dobré a prajúce akciám. A keď sa pozeráme na akcie z dlhodobého hľadiska niekoľkých rokov alebo dekád, tak z historického hľadiska by to vždycky tie akcie mali predbehnúť, dlhopisy mali by predbehnúť nejakú hotovosť a tak ďalej. Takže z dlhodobého hľadiska určite investovanie do akcií má zmysel a ja poznám kopu mojich kamarátov, ktorí majú v podstate naozaj, že 100% svojho portfólia zainvestované len v akciách a v podstate ani hotovosť nedržia, alebo iba minimálnu. Takže z tohto hľadiska určite áno. Ja úplne stručne, aby sme to neopakovali, môj tip je plus, mierny plus na akcie, takže asi tak. Ale nie z dôvodu kvantitatívneho uvoľňovania, ale podobne. Má to súvisť s úrokovými sadzbami a povedzme s klesaním nejakých vstupných parametrov ako ropa a podobne. Já bych se asi také opakoval, ale když se podívám na statistiku dlouhodobou, tak už tady globální trhy rostou 6 let. Když se podíváme do té historie, tak v Americe nebyl žádný býčí trh, který trval déle jak 6 let. Takže překonáme statistiku letos, anebo ne, nebo trhy víceméně jsou v současné chvíli zaceněny. I když akcie jsou atraktivní vůči dluhopisům, každý to říká. A otázka je, jestli v současné době by člověk neměl mít kontrariánský pohled a říct, dobře, když každý říká tohle, tak se to určitě nestane. Ale z dlouhodobého hlediska ta globální diversifikace ano. A právě proto jsem nechtěl ani odpovídat, jako co bude v 2015, jestli
se sejdou vážení páni z Fedu a zvednou takhle nějaký cedulky, že budou zvyšovat sazby, nebo i dám, vlastně tam je dáma, šéfka jejich, že budou zvyšovat sazby o 50 bodů. Kdo to ví? Tohle. Takže jako ten výhled na letošek, ano, makro, super v Americe, perfektní, úžasný, můžeme si to hezky dát do šablonky, mašličkou zavázat, ale pak se na to můžeme podívat i jiným pohledem, tím kontrariánským a zjistíme, že v historii nikdy nic nerostlo díl jak 6 let. Neříkám, že to teďka být nemusí, ale na druhé straně, když... This time is different. To je jedno z těch pravidel, které teda neplatí, ne? No a nebo neumíme se, nebo jak už říkali kolegové, neumíme se poučit z historie a tak všichni říkáme, že 7. rok teďka porosteme, když posledních 150 let vždycky po 6. roce přišel aspoň 1 rok jako mírného zaváhání. Okay, takže to máme také zamyslenie na záver a Petr to uzavrie s tým, že ako to dopadne. No, máme tu v publiku veľa sprostredkovateľov, takže čokoľvek poviem, takto sa mi to vráti. Preto odpoviem veľmi diplomaticky. 60% Slovákov si nesporí individuálne na dôchodok. Ak im chcete niečo odporučiť, na dlhodobé sporenie sú globálne akciové fondy. Bez ohľadu na to, že ako tento rok porastú alebo neporastú. To je všetko, čo chcem povedať. Takže ja veľmi pekne ďakujem, páni, za to, že ste si dnes našli čas. Vám všetkým, ktorí ste dnes prišli, ešte by som chcel poblahoželať znova tým, ktorí ste vyhrali. Tým, ktorí ste nevyhrali, tak verím, že vyhráte na budúci rok. Dúfam, že všetci budete mať tento rok aspoň taký úspešný, ako nám páni z Fedu a dámy z Fedu dovolia. To znamená, že sa vám bude dariť čo najlepšie. A ďakujem veľmi pekne FinCentru za to, že môžeme spolu organizovať toto podujatie. Dúfam, že to bolo pre vás prínosné a ešte poprosím potlesk pre pána Boleka z IAD Investment. Ďakujem pánovi Pánislovi z GNT banky. Jeden potlesk pre pána Scherhaufera z EIC. Ďakujem pánovi Valentíkovi z ČP Investu. A potlesk na záver Petra Világiho z FinCentra. Vám všetkým prajem príjemný večer a teším sa na stretnutie, ak nie skôr, tak o rok. Pekný večer ešte.